Poistenie pohľadávok. Ako funguje? Zákazník si objedná tovar alebo službu u svojho dodávateľa. Dodávateľ dodá objednávku na faktúru. V období medzi dodaním tovaru a služby a prijatím platby dodávateľ poskytuje svojim zákazníkom úver, tzv. Dodávateľský úver. Problém? Likvidné aktíva viazané takýmto spôsobom môžu často tvoriť takmer 30% súvahy. To znamená, že dodávateľia sú často závislí na dobrej platobnej morálke svojich zákazníkov. Pokiaľ ju nemajú, akákoľvek otvorená pohľadávka môže byť potenciálne zdrojom vysokého rizika. Dopad môže byť zničujúci. Dokonca najzdravšie podniky môžu začať bojovať s nedostatkom likvidity. Dôsledok? Ďalšie dodávky nemôžu byť opäť uhradené, čo môže, ak je celková pohľadávka príliš vysoká, viesť k finančným problémom alebo dokonca bankrotu dodávateľa. Mohlo by sa stať, ale náš dodávateľ si znížil takéto riziko dojednaním poistenia pohľadávok v Atradius, ktorý mu vyplatí náhradu až do výšky 85% v prípade, ak zákazník nezaplatí svoje faktúry. Nakoľko Atradius v záujme svojich poistníkov priebežne monitoruje ich zákazníkov, situácia sa málokedy dostane tak ďaleko. Ohodnocujeme súčasnú aj budúcu kredibilitu konkrétneho zákazníka a podľa nej adekvátne radíme našim poistníkom. Robíme tak prostredníctvom siete pobočiek vo viacej ako 40 krajinách sveta, využívajúc získané aktuálne informácie o viac ako 100 miliónoch spoločností. Vďaka tomuto systému včasného varovania je poistník vždy schopný sledovať bonitu svojich obchodných partnerov, čo mu umožňuje zamerať sa na najviac profitabilné transakcie svojho obchodu.